Dobrý deň, moje meno je Peter Šima, som zakladateľom online marketingovej agentúry pre neziskové organizácie AboutX Digital a taktiež som Google certifikovaným trénerom pre neziskové organizácie. Spolu s Grow with Google sme vám pripravili sériu videí, ktorá je určená pre české a slovenské neziskové organizácie. V rámci týchto videí sa budeme venovať téme Google pre neziskové organizácie a ako tento účet získať, ako aktivovať jednotlivé produkty a ako ich efektívne používať. Témou, alebo teda obsahom tejto prvej prezentácie bude to, čo vlastne program Google pre neziskové organizácie je, pre koho je určený, ako ho získať, teda ako prebieha samostatný prihlasovací proces a následne si teda povieme, ako produkty aktivovať. Čo to program Google pre neziskové organizácie je? V podstate je to, ako už názov napovedá, program, ktorý Google poskytuje slovenským a českým neziskovým organizáciám a v rámci tohto programu poskytuje či už bezplatne alebo za veľmi zvýhodnených podmienok produkty, ktoré sú obvykle poskytované za poplatok. A tieto produkty jednak neziskovým organizáciám umožňujú efektívnejšie pracovať, to znamená, je to nejaká séria kancelárskych nástrojov Google G Suite a takisto je tam Google Ad Grants, čo je grantový program, v rámci ktorého môžete promovať vaše aktivity, respektíve aktivity vašej organizácie v online priestore úplne bezplatne. V tejto prezentácii sa budeme venovať jednotlivým produktom detailnejšie. Ako som spomenul, v rámci programu Google pre neziskové organizácie získa vaša organizácia prístup do 4 produktov. Je to Google G Suite pre neziskové organizácie, následne to program Google Ad Grants, takisto získate prístup k premiovému kanálu YouTube a takisto získate kredity, ktoré môžete využiť v rámci Google Map, respektíve ich mapových podkladov. Najpodstatnejšie a zároveň najčastejšie využívané produkty sú práve tie prvé dva, to znamená Google G Suite pre neziskové organizácie a následne program Google Ad Grants. A týmto dvom programom sa následne budeme venovať detailnejšie. Program Google G Suite, ktorý v súčasnosti je rebrandovaný na Google Workspace, to znamená, môžete stretnúť s oba týmito názvami, je program, v rámci ktorého získavate prístup ku kompletnému spektru, teda kancelárskych balíkov Google. To znamená, získate prístup k dokumentom, k tabulkám Google, k formulárom, k prezentáciám a takisto získate prístup k 30 GB úložiska v rámci disku Google. V neposlednom rade získavate takisto Google Meet, ktorý je síce bezplatný, ale pokiaľ máte pre vašu organizáciu aktivovaný program Google G Suite, môžete vytvárať videokonferencie až pre 100 účastníkov. Čo je samozrejme ešte ďalšou veľkou výhodou tohto programu je to, že získavate e-mail, ktorý môže byť brandovaný na vašu vlastnú doménu. To znamená, že sa prihlasujete do vašho mailu cez účet Gmail, ale nemusíte mať teda váš e-mail vo formáte vaše meno zavináč gmail.com, ale máte teda e-mail vo formáte vaše meno zavináč vaša doména. To znamená úplne brandovaný e-mail. Čo je takisto možno podstatné spomenúť je to, že získate prístup k podpore Google. To znamená, ak by ste mali problém s niektorým z týchto balíkov, ak by ste mali problém s vašim mailom, môžete sa obrátiť na podporu Google, ktorá vám s týmto problémom pomôže. Druhým, podľa môjho názoru, veľmi výhodným programom alebo teda produktom v rámci tohto účtu je Google Ad Grants. Ako som už teraz spomenul v úvode prezentácie, jedná sa o bezplatnú inzerciu, respektíve reklamný kredit, cez ktorý môžete inzerovať v rámci výsledkov vyhľadávania Google. Rozpočet je tu veľmi veľkorysý, jedná sa o mesačný rozpočet až vo výške 10 000 dolárov, alebo teda 329 dolárov denne. Čo je takisto podstatné povedať je, že tento program nie je obmedzený časovým trvaním ani celkovou výškou pomoci. To znamená, pokiaľ si tento program Google Ad Grants aktivujete, môžete ho vo vašej organizácii využívať niekoľko nasledujúcich rokov. Tento program je pomerne komplexný a z toho dôvodu budeme venovať niekoľko nasledujúcich videí práve tomuto programu. Potom je tu YouTube, pokiaľ vaša organizácia vytvára videoobsah, ktorý prezentuje na kanáli YouTube. Pravdepodobne by vás bolo výhodné tento program využiť. Pokiaľ si Google YouTube pre neziskové organizácie teda aktivujete, znamená to, že môžete
do vašich videí vkladať napríklad linky, ktoré vedú mimo kanál YouTube. Napríklad pokiaľ máte fundraisingové video, môžete zahrnúť link, ktorý vedie priamo na vašu darovaciu stránku. Takisto získavate podporu, to znamená na štandardnú podporu, ak by bol problém s vašim kanálom, s vašimi videami, môžete sa vždy obrátiť na Google, ktorý vám s týmto problémom pomôže. No a v neposlednom rade, toto je bohužiaľ aktuálne teda prístupné skôr v zahraničí, kde YouTube postupne vytvára produkčné priestory, ktoré môžete využiť a kde môžete nahrať profesionálne váš video obsah. Program teda Google Earth, respektíve Google Mapy, preskakujeme. Jedná sa, aby som to možno v skratke iba povedal, jedná sa o to, že získate prístup k mapovým podkladom. To znamená, ak vaša organizácia na stránke využíva mapy a potrebujete nejakým spôsobom získať pokročilejšie údaje z tohto prostredia, máte tu možnosť prostredníctvom tohto štvrtého produktu. V našich končinách na Slovensku a v Česku však tento program nie je veľmi využívaný. No, povedali sme si, aké produkty v rámci tohto programu môžete získať. Ďalšia logická otázka je, pre koho je tento program určený. Podmienky získania Google pre neziskové organizácie sa líšia na Slovensku a v Čechách, čo je podmienené tým, že v oboch krajinách sú teda rozdielne právne formy. Preberieme si teda, ktoré kroky je potrebné splniť, aby ste sa do programu TEXu, respektíve do programu Google pre neziskové organizácie kvalifikovali. V oboch krajinách je potrebné ako prvý krok registrácie registrovať sa v rámci TEXu. Na Slovensku je to texsub.sk, v Českej republike je to texsub.cz. Pri prihláške je nutné odmietnuť diskrimináciu, to je prvý krok. No a následne druhý krok, ktorý musíte spĺňať, je, že vaša organizácia musí byť jedna z uvedených právnych foriem. Na Slovensku sú to neziskové organizácie, občianske združenia, sú to napríklad takisto civilné združenia alebo právnické osoby zriadované cirkvou, respektíve iné náboženské organizácie. V Českej republike sú to napríklad teraz spolky, sú to nejaké nadácie, cirkevné organizácie a podobne. Sú tu však niektoré výnimky, niektoré právne formy neziskových organizácií k tomuto programu prístup nemajú. Jedná sa najmä o vládne subjekty. Takisto prístup k programu nemajú školy, a to z toho dôvodu, že Google má pre školy samostatný program Google for Education. A následne sú to nemocnice, respektíve zdravotnícke organizácie. Tu treba spomenúť, že organizácie, ktoré napríklad robia výskum, medicínsky prístup do tohto programu majú. No, prihlasovací proces, alebo inými slovami, ako Google pre neziskové organizácie získať. Ako som už teraz spomenul v predchádzajúcom slajde, prvým krokom je registrácia v rámci organizácie TechSoup. Následne, keď vás teda TechSoup schváli, získate prístup do účtu TechSoup a v rámci tohto účtu získate tzv. Validačný token, čo je vlastne reťazec písmen a číslic. A tento token bude potrebný v tom druhom kroku, ktorým je registrácia do Google pre neziskové organizácie. Prvým krokom v rámci registrácie do Google pre neziskové organizácie je práve zaradenie tohto validačného tokenu TechSoup. To znamená, stačí, ako skopírujete z účtu TechSoup a následne ho teda prilepíte do tejto prihlášky. Potom vás ten proces vlastne pustí ďalej. Google v tomto kroku overí existenciu vašej organizácie, overí vašu webovú stránku a pokiaľ je všetko v poriadku, prakticky okamžite vám účet Google pre neziskové organizácie aktivuje. Posledným krokom, keď už máte Google pre neziskové organizácie účet teda aktivovaný, je aktivácia samotných produktov. A my sa pozrieme bližšie na aktiváciu dvoch produktov. Tým prvým produktom je Google G Suite pre neziskové organizácie. Táto aktivácia prebieha v takých štyroch krokoch. Prvým krokom je vytvorenie účtu Google pre neziskové organizácie. Pokiaľ tento účet ešte nemáte vytvorený, je nutné, aby ste si vytvorili nový triálový účet. Následne, keď si tento triálový účet vytvoríte, je nutné verifikovať vašu doménu. Opäť v rámci toho prihlasovacieho procesu uvidíte, tam máte linky na články, kde vám vysvetlia, ako si doménu verifikovať. Následne, keď vaša doména je verifikovaná, musíte vlastne odoslať prihlášku na kontrolu. V rámci tohto kroku Google teda odsleduje, či tá verifikácia prebehla úspešne, či ten triál máte aktivovaný a pokiaľ je všetko v poriadku, tak vás schvália na Google G Suite pre neziskové organizácie a
následne sa môžete prihlásiť do všetkých tých kancelárskych nástrojov, ktoré som spomínal, či môžete začať využívať Google Disk, Google Meet, váš teda osobný e-mail a podobne. Čo sa týka aktivácie účtu Google AdGrants, takisto prebieha v 4 krokoch. Tieto kroky sú však odlišné. To znamená, že opäť aktivácia prebieha z prostredia účtu Google pre neziskové organizácie, kde máte teda možnosť aktivovať AdGrants. Keď kliknete na toto tlačítko aktivovať AdGrants, Google vás vyzve k tomu, aby ste vyplnili dotazník a skompletovali online tréning. Tento dotazník je momentálne k dispozícii iba v angličtine, nie je však komplikovaný, je možné ho vyplniť v priebehu asi 5 minút. A otázky v tomto dotazníku sa týkajú vašej organizácie, vašej stránky, akým spôsobom robíte v súčasnosti marketing a podobne. No a posledná časť toho dotazníku je práve online tréning, kedy vás jednoducho online vyškolí na to, aby ste boli schopní vôbec začať s týmto programom AdGrants. Potom, ako odošlete dotazník a skompletujete tento online tréning, je druhým krokom odoslanie žiadosti. Toto odoslanie žiadosti opäť prebieha cez účet Google pre neziskové organizácie, kde jednoducho kliknete odoslať žiadosť. Táto žiadosť je posudzovaná cca do 7 pracovných dní. Ten čas sa môže líšiť, ale obvykle to trvá maximálne 7 pracovných dní. A po vašom úspešnom schválení získate na ten mail, ktorý v prihláške zadáte, obdržíte e-mail, ktorý potvrdzuje, že ste boli schválení. Potom, ako tento e-mail obdržíte, je potrebné akceptovať prihlášku do vášho nového Google Ads účtu a potom, čo sa do tohto účtu prihlásite, môžete prikročiť teda k tvorbe vašich prvých kampaní. To, ako si kampanie vytvoriť, ako ich následne efektívne spravovať, to je to, čomu sa budeme venovať v ďalších videách. Ešte pár slov k TechSoup. Ja som túto organizáciu spomenul viackrát počas tejto prezentácie a možno vám nie je úplne jasné, aká je úloha tejto organizácie. Aby som to možno bližšie objasnil, jedná sa o partnera Google, ktorý pôsobí globálne v viac ako 150 krajinách. A v podstate ich úloha v rámci tohto procesu je, že teda pre Google keby schvaľujú to, či organizácia spĺňa určité právne náležitosti, či existuje a podobne. Tá registrácia TechSoup prebieha online, je teda samozrejme zdarma, trvá cca 5 pracovných dní a po schválení získavate prístup k tomto TechSoup účtu na najbližších 5 rokov. Čo je podstatné spomenúť, okrem toho, že cez TechSoup získavate práve ten validačný token, ktorý je potrebné následne využiť pri registrácii do Google pre neziskové organizácie, získavate takisto prístup k veľkému množstvu softverových balíkov od rôznych renomovaných IT spoločností a tieto produkty získavate buď bezplatne alebo za veľmi zvýhodnených podmienok a môžete ich následne využívať vo vašej organizácii. Aby sme si zhrnuli, čo sme sa v rámci tohto videa naučili, tak program Google pre neziskové organizácie je bezplatný program, ktorý je určený pre väčšinu českých a slovenských organizácií. Sú tam určité výnimky, ktorými sú napríklad školy, nemocnice alebo vládne inštitúcie. Okrem toho naozaj veľká väčšina organizácií na tento program má nárok. Prihlasovací proces je pomerne jednoduchý, prebieha online a je úplne bezplatný. Po vašom schválení do programu Google pre neziskové organizácie získavate prístup do 4 produktov. Z toho 2, by som povedal, najpopulárnejšie a najvýznamnejšie produkty sú Google G Suite pre neziskové organizácie a program Google AdGrants. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri nasledujúcom videu.